No takže čaute, vítajte pri sledovaní našej show Smrdia mi nohy. Aj Nikuška ináč. Nikuška, ukáž sa tam. Aj to je Nikuška, proste chápete. Takže, inak, čúchali ste si už niekedy nohy, akože chápete, napríklad, že takto. Chápete, ježiš, fuj, to som nemala robiť. No, napríklad tak, čúchali ste si ich niekedy určite, áno, hej, každý chce vedieť vôňu svojich noh. Alebo tak napríklad. Čúchali ste niekedy doma, že proste prídeš napríklad k Nikuške, hej, prídem k Nikuške, cítim, že tu niečo smrdí. Kúknem na jej nohy, očúchám ich nič. Kúknem na svoje, očúchám ich a nič. Chápete? Čúcham jej pazuchy nič, čúcham sebe pazuchy nič. A zrazu sa tak zastavím, že to ide nejak z hora, tak otočím nos hore, ciatoci mi oči smrdza, normálne kúkam, reku, ty vole. Pozerám, že ty vole, kúkam, reku, dobre teda, alebo chápete, idete na záchod a potrebujete pozrieť, že máte na riti napríklad niečo nakreslené, ale vy si tam nevidíte, nemáte zrkadlo, tak čo spravíte sa? Pokúsite sa dať hlavu dozadu, nie? A tá hlava vám nejde. Tak čo spravíte? Neviem ani ja. No snažíte sa tam zohnúť asi, kým vám to nepôjde, nie? No to je tak, chápete? Musíte skúšať. To je o tom, to je. Chápete? Život je o skúšaní. Alebo napríklad, no to už keď som tak roztiahla nohy, ma napadlo, že chápete, že máte chlapa? A nie, to je moc totok. To nie, to je jedno. Chápete? Máte tam niečo a pozeráte a nič nevidíte. Tak musíte veľa komu povedať, aby vám na to pozrel. Nie, lebo nemáte pri sebe zrkadlo, ale však nevadí. Ale ináč na dezinfekciu je najlepšia borovička. Lebo tu keď cítim ty kokos, normálne ma ide od... Fuj, to je hrozné, vidíte? Aj Klavír hovorí, že áno. Však ne, keď cítim borovičku, však to je fuj, ty kokos, normálne sa mi vracace, no a keď ju ešte vypijem, no tak to už je zase iná káva, hej. A tak najlepší je rum, viete prečo? Lebo je žltý. Tak teda taký hnedkavý. Chápete, čo myslím tým, nie? No však keď nie, tak nevadí. No. A to bol poučný seriál. Chápete, seriál medzi nami. Ukáž sa tam Nikuška. Vidíte, to je Nikuška. A to som ja. A koniec. Úplný koniec! Chápete? Koniec!